Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tieto štipce, ktoré sú zo silikónu. Sú to silikónové štipce, čo znamená, že vydržia veľmi veľa, sú odolné, sú esteticky pekné, tvarovo aj farebne stále. Čo sa týka tých plôšok, ktoré doliehajú, alebo teda pripínajú sa nimi sušené pradlo, tak tie sú mäkčené, sú hladké, takže nám minimálne sa otlačajú na sušené pradlo, sušenú bielizeň, takže tie otlačky sú tam naozaj minimálne. Odporúčame pre prirodzené sušenie pradla. V tomto prípade sa jedná o štipce, ktoré sú takého ružovitého tvaru, kedy tá plocha, ktorou sa s nimi manipuluje, je vo forme rúže.